Dobré ráno. Start na dovolenke o 7 sa celkom vyplatí kvôli tomuto tunelu. Dneska som sám od seba vstal okolo 6:05 ráno. Myslel som, že si ešte pospím, čo som zistil, že po 10 minútach, že sa mi to už absolútne vôbec nepodarí. Tak som si dal ranné kakavčo a povedal som si, že idem cvičiť. Není tu absolútne vôbec nikto, iba počuť more ako búcha. A keď som vyšiel von, tak som si uvedomil, že som si zabudol slúchadka a potom som si povedal, že serem na to, že proste kedy mám možnosť počúvať tie vlny a pritom cvičiť, však to bude úplne a teraz ráno sú ešte také pekné, silné a vyzerá to tu absolútne mega, ja sa stane nepojem, ja normálne nejdem naspäť domov na raňajky. Celú cestu som si pripravoval, čo tu, ako tu vylejem svoje srdce a polku toho som zabudol povedať, čiže už trepem, ideme na to. Neviem, či ma práve je počuť kvôli tým vlnám, ale myslím si, že to bude z búrky, pretože sme mali mokré okná na aute, čiže si myslím, že tam tak, kde zapršalo a preto to je teraz také rozbúrené, ale cipana normálne mohlo by pršať každé ráno, lebo toto. Tak ale cvičím, potom sa zastavím, úplne som nadšený z tých vln a cvičím ďalej, cvičím a potom zasa bum, taká vlna, úplne som v nemom úžase, tak to hovoria babky, sa mi zdá. Práve som tu strávil už asi tak hodinu natáčaním a cvičením. Idem naspäť do našej izby, pretože mi včera kamarát hovoril, že tu na to fičí tak, že kto príde skôr a dá si uteráky na lehátka, ten vyhral. Čiže idem po uteráky už keď som hore tak skoro, bo už som tam videl dvoch ľudí, čo si obsádzali, čiže aby sa nám zvýšili také 3-4, neviem, to je jedno. Samozrejme sa potom ešte vrátim, neviem či dneska vôbec budem nuka. Neviem, kde kto je, každopádne Ančika tuto spí, pôjdem sa ešte pozrieť do susedstva, že či tam takto není. Asi tak 2,38 sekundy potom, ako som dopovedal tú vetu, sa Ančika zobudila a začala nariekať a plakať a proste ostala historický záchvat. Nech neodchádzam, lebo že tu nechce ostať sama a proste revala strašne. Takže ja ako charakterný človek som sa jej ujal, spravil som jej raňajky tuto, ona ešte stále revala. Takže si dáme raňajky a nahovoril som ju, nech ide so mnou k moru a veľmi sa mi páči toto ukazovatko, čo tu mám, čiže si ho asi nechám. Ančika, tie raňajky, more, ja. Dneska je trošku viacej zima ako včera. Cítim, že na mňa trochu aj poprcháva, čož bude kúsok problém, pretože more samo o sebe je veľmi studené. Raňajkovali sme, mama ma tam držala asi zbytočných 15 minút. Ja som už skoro preskočil cez balkón, lenže by som sa konečne dostal von. Som zvedavý, ako dlho mi toto nadšenie vydrží. Tuto sme sa vyvaľovali včera, potom ako som skončil vlog a bolo mi povedané, že uteráky mám dať na vyššiu plošinu, čo tu je prechod, na ktorej je približne 8 lehátok a tu ich je 10, čiže dúfam, že mali na mysli toto a idem obsadiť miesta. Ak by sa niekto pýtal, len pre informácie, tak tieto bluzy uteráky nie sú naše, ale vyspasovali sme ich tu na. Fakt netuším, prečo sú všetky rúžové, alebo princezničkové, alebo čo aj viem, aké všetky dievčenské, ale zišlo by sa tu aspoň zo pár mužnejších. Kombinovane som tu už asi tak hodinu na tejto pláži, ešte stále tu nikto není, lebo je zima a trochu poprcháva, čiže pochybujem, že tu dneska príde aj nejak extrémne veľmi veľa ľudí. Dúfam, že ma je počuť. Jedna vec sa mi akorát stala. Bol som tam, sekundu. Bol som tu, točím si tam vonky, jak najväčší pán, ide veľká vlna, vidím, že ide veľká vlna, pozerám sa, že ide veľká vlna. Dám pozor, že ide veľká vlna, mám pekne zaostrené, proste úplne mega záber. A zrazu príde vlna. Bola celkom veľmi tesne moju poťaku, ale tak, že som už odskočil a na poslednú chvíľu, potom som si povedal, že som ju tam mohol nechať. Pustil som si ten záznam úplne. To bolo veľmi tesné, ale oplatilo sa to. Tam je naša izba, tam hore, tam je naša izba. Zrejme ma sledujú celý čas, čo som na tej pláži.
Pomerne som sa zažral do tohto turistikovania, trochu som prešiel od nášho hotelu až sem. Všetko točím non-stop, už musím mať natočených asi 15 hodín videa minimálne. Vytrepali sme sa z izby, asi tak hodinu pred obedom, čiže teraz je slnko najvyššie. Konečne akože aj vykuklo. Ideme na našu milú kamienkovú pláž, pohľadať nejaké plody mora a len tak si počilovať. Pôvodný plán, ako ste mali možnosť počuť, bolo prísť sem a trochu sa osviežiť v mori ešte pred obedom. Pôvodný plán nebol splnený z mojej strany, ale že ani trochu. Vôbec som sa nenamočil. Že som zaľahol na túto príjemné, pohodlné, krásne, mäkké drevené lehátko a ani ma stade nehlo. Veľmi silno sa obávam toho, či dneska do vody ešte vleziem, pretože není zase až tak teplo. Voda není už, ale že vôbec zase až tak teplá. Moja familia už odišla variť obed, čiže sa pomaličky presuniem za nimi. Treba aj takéto dni, pretože na dovolenke také oddychovej. Ideme žrať. Ktoré je moje? Tam. Čo to je? Francúzska polievka. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Tento výlet fičíme na sačkových polievkach. Dneska sa mi ako si nejak extrémne nechce loziť do toho mora. Ešte ako som sa vsunul do týchto celých slaných plaviek, ktoré ma ani nenapadlo si umyť, keď sme včera došli. Musím sa hecnúť. Aspoň na chvíľu sa schladiť, lebo more je fajné, ale no. Plánujeme skúsiť asi tú najväčšiu debilinu, aká koho kedy napadla. Ideme tak, že skákajúci chytí GoPro na ceste vzduchom. Sme sa vrátili, sme osprchovaní, najedení. Musím uznať, že tu je celkom dosť fasa. Sa mi stala jedna vec. Tieto dve baterky od GoPro, keď sme išli skákať, keď sme išli do mora, teraz naposledy, tak som si ich zobral do vrecka do plaviek a už každý vie, kam to smeruje. Zabudol som si ich vyložiť, čiže som s nimi preplával až na druhú stranu. Tam ma napadlo, že ich mám vo vrecku, čiže týmto by som s veľmi veľkou pravdepodobnosťou chcel vyjadriť vďaku za službu baterke číslo 2 a 3, pretože myslím, že